predchádzajúcom videu sme vám predstavili kemp ATC Nová Duchonka. Ako sme spomínali, navštívili sme aj iné kempy a z Novej Duchonky sa presúvame na juh do kempu Oáza Kemp Komoča. V Nitre si dajte pozor na tento podjazd, ktorý sme zbadali na poslednú chvíľu a kde už uviazla nejedná dodávka. Ešte, že sme sa mali kde otočiť. Tak sme v ďalšom kempe Komoča, kemp Oáza. Tak nám držte palce, priatelia. Tak dokonca smetný kôš aj s pripnutými sačkami. Takže toto je pecka, naozaj klobúk dole, fakt. Toto je druhá časť kempu. Tu hore sociálne zariadenia. Mikrovlnka, zásuvky, dvojplatničky, rýchlovarná kanvica, dresík, druhý dres, v rohu chladnička, momentálne nezapojená. Kuchynka celkom fajn. Ešte umývadielko. Pekné kvietky všade. Sprchy. Tu sú vešiačiky. Sprchy sú bez žetónov. Tečie teplá voda. Všetko v poriadku. Máme tu raz, dva, tri, 4 sprchy. 1, 2, 3, 4. No a tu nám máme zrkadielka a umývadlá. Takže takto to vyzerá. Takže WC sú tu 4,
Z toho momentálne jedno nefunkčné. Kadlo, polička, umývadlo. Takže toto je pri pláži. Sú tu veľmi pekné miestečká. Preteká tadeto rieka Váh. Je tu taká pokojná hladina a takáto pláž. Smetné koše na každom kroku, ako sa povie, čo je veľmi dobré. A to sa vychádza z pláže. A tu už je náš karavaník pripravený na odchod. Ahojte. Čaute. Pozdravujeme z oázy Kemp Komoča. Boli sme tu jednu noc. A ideme ďalej. A ideme od Dumdal. Ideme pozrieť zase iný kemp, aby sme toho stihli čo najviac, kým máme dovolenku. Tak. Takže odchádzame z tohto pekného kempu a tešíme sa zase na iný kemp. Tu sme sa kúpali vo Váhu. Je tu pekná piesočná pláž. Videli sme aj fotky, ako to vyzerá, keď je to ideálny stav, keď nie sú záplavy a keď je menej vody, tak je tu obrovská pláž. Teraz je vraj menšia, ale mne sa páčila aj takáto. Aj kúpanie vo Váhu sa nám páčilo. Áno. Takže odporúčame navštíviť tento kemp a ozveme sa z ďalšieho kempu. Ahojte. Čaves. Odchádzame z kempu Oáza Kemp Komoča. Jedine z dôvodu vyššieho výskytu komárov, ktoré sa tu vyskytujú po povodniach, ktoré tu boli. Takisto nám pán majiteľ ukazoval fotky, ako to tu vyzerá, keď je ideálny stav. Pláž za normálnych podmienok je oveľa väčšia ako teraz. Nám sa už páčila, ale aj teraz. Takže aj keď bola len takáto, tak nám by to úplne vyhovovalo v pohode. Ale za optimálnych podmienok je oveľa väčšia. Len teraz je viacej dažďov u nás na Liptove. Viacej dažďov je, takže je veľa vody, preto je tá pláž menšia. Tie komáre tu aj pravidelne striekajú, ale stále ich veľa, žiaľ, ale vedia o tom a riešia to.
Snažia sa o ten kemp starať, všetko vykosené, stromy pristrihnuté, aby sa pod ne zmestili karavany. Všetko je pratané, všade je čisto. Sociálky sú staršie, ale funkčné. Sprchy sú bez žetónov, voda tečie dobre. Čo ešte? Všetko, čo tam je funkčné. Kuchynka je vynovená, postupne to všetko vynovujú. Sami sú si vedomí, že je potrebné to trošku vynoviť, takže postupne to robia. Sem tam vymenia okná, sem tam kuchynku, nábytok, postupne to vymieňajú za nové. Avšak tento objekt je majetkom obce, to znamená, že musí to riešiť obec, samozrejme cez verejné obstarávanie, cez projekty, cez kadečo. Takže momentálne tá budova sociálnych zariadení, je na ňu podaný projekt na rekonštrukciu, takže držme palce, aby ten projekt získali, aby vedeli ten kemp zase trošku obnoviť, lebo bola by ho škoda, je to krásny kemp. Dozvedeli sme sa, že údržbu kempu robia na vlastné náklady, nemajú žiadne peniaze na to, občas robia nejaké akcie. Je to kemp otvorený sezónne, nie celoročne. Tento rok sa im podarilo otvoriť len v polke júna zhruba, kvôli tým povodniam. Mali tam teda riadne povodne v kempe. Videli sme fotky, tak naozaj, že riadne. Tak mali čo robiť, to dať do poriadku. A snažia sa, aby sa tam ľudia cítili dobre a aby fungovalo to, čo má. Pitná voda je vlastne pri sociálnych zariadeniach, takisto je aj úplne na konci kempu. Pitná voda nie je to tam označené, preto sme sa na to pýtali. Ale je to pitná, takže pecka, že ešte aj úplne na konci kempu. My im držíme palce, aby sa im všetko podarilo. A keď na budúce prídeme, tak aby tam boli zase nejaké zmeny k lepšiemu.